V živote dieťaťa je matka prvou učiteľkou, strážnym anielom a kamarátkou. Na jej dôležitú úlohu nezabudli ani v priepasnom. A pri tejto príležitosti sme pripravili pre tieto mamičky aj program, kde vystúpia deti z materskej školy, vystúpi aj nadaný huslista alias Maco a vystúpia samozrejme aj občania, konkrétne jeden, ktorý aj hrá vo folklornej skupine Kýčer a dúfam teda, že s tým mamičkám našim sa bude skutočne tento program páčiť. Obec Priepasného oslavuje v spolupráci s Úniou žien. Únia žien v Priepasnom každoročne poriada toto stretnutie pre mamičky. Vždy prichystá Únia žien aj pre tieto mamičky malé darčeky. Tentokrát to bolo výrobky z keramiky, malé svietniky, aby ich to potešilo a mali spomienku na tento deň. Najkrajší darček im pripravili deti v podobe svojho programu. Budeme aj spievať, aj tancovať krúžku a šeličo inakšie. Budeme tancovať o takom šlumovkovi, ktorý bol neporiadný. Ešte budeme spievať o tanteku, čo budú robiť šmolkovia. Mamičkám sme predviedli krásny program Šmolkovia a šmoulinky. Zaspievali, zatancovali, zarecitovali pekné básničky a pesničky. Malé prekvapenie čakalo aj na ne. V tejto príležitosti pán starosta dovolil doniesť taký malý darček pre deti, ktoré idú vystupovať. Je možno také motivačné, neviem, možno znám to vám. A vy to potom dáte deťom, hej? Dobre. Takže pýtať. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. Okrem šmolkov potešil mamičky aj mladý talent Matej Borovský so svojimi husličkami. Budem hrať Leopolda Jansu, D-dur, koncertino. Hrám 3 roky a začal som hrať až 6. Láska dieťaťa a matky je láska na celý život. Na počesť ich vzťahu zahral aj miestny hudobník a spevák Ján Osuský. Pre naše domáce matky som si dnes pripravil takú skladbu z filmu Pár černých copánku, taký menší úsek a od Wolfganga Amadeusa Mozarta kúsok skladby z Uspávanky. Program zanechal dobrú odozvu. Vystúpenie bolo veľmi pekné. Najviac sa mi z toho páčili detičky, jak vystupovali pekné. A tu rýchla, ten malý, čo hrá. Aj všetko bolo pekné. Deň matiek sa k nám dostal zásluhou céry bývalého prezidenta Tomáša Garrigua Masaryka a je jedinečnou príležitosťou poďakovať svojim mamám. Pre Západoslovenskú televíziu Radka Lukačovičová a Peter Horniak.